Takže čaute, je 6:17, my sme už stali, Miško má dneska narodeniny, ide sa na chatu, ideme baliť veci do aut a idem pozrieť, či Miško ešte spí s Maťkom. Maťko ešte búha. Aj Miško. Takže my si dáme ráno kávu, to musí byť. A ideme na to. Ideme prichystať auta a do aut naložíme jedlo, pitie a všetko, čo treba. Takže pije sa káva. Tak zdravím. Ďalej rozprávame. Tak dneska ideme do lesa, ideme oslaviť narodeniny nášmu Miškovi, čo je náš vnúčik, aby ste vedeli. No, má 7 rokov, variť guláš, opekať špekačky. A potom budeme jesť a piť niekto sa tam opije a táto pani vám na čo povie, že čo bude ona jesť. Cukríky. Cukríky, nesmieš sa. A ešte Markus, vraj bude jesť pašváre. No, a ja udené, ako sa to volajú, kolienka. Takže prajem vám krásne do počutia, dobrú noc. No. Ideme na akci. Tá ty skadzi. Aha. Previšova. Tady matka Jelišova. Ja, to ja znal. Že ty šalený. Budeš na dovolenke? Tadze. Nemám penieži. Ty nemáš. Pretože ani pán Boh nemá. Ale búšom. Ty. Tak s palcom na mape. Aha. Čaute ľudia, zdravím vás. Brothers. Dneska mám narodeniny, ide sa na chatu a má 7 rokov a budeme tam hrať aj futbal a uvidíte. Takže čaute. Poďte s nami. A ja mám mokré botázky už. Takže sme dorazili. Auto mám zajebané. A máme človečka. A ty to nenadávaj. Dobre. No dobre, ja idem dnúka sa pozrieť, čo tam máme. Takže poďte s nami sa pozerať rýchlo, lebo ja chcem palenku. No, a vidíš toto paplovisko? Ja nevidím, kde sa dá variť guláš. Kde je to paplovisko? Tamto asi, v tom kruhu. Tam vzadu asi. Mama, daj nám kľúče, chceme ísť vnúka. Pane, tu som nebola... Koľko? 10 rokov dozadu? Možno aj viac. Aj tu nie je okno. Tu nie je okno, je tu. Aha, pozri sa. Tam, tak teplo. Veď to sú rozbité sklá tam. No. To je ďasivo. Extrémnosť. Ešte lepšie. Koľko dverí tu bude? Tu bude. Ešte jedným. Musíme dať onu. Stýkať. Ktorý je hlavný? Tento? Či tento? Skús, uvidíš. Skús zapaliť. Už mám paučina. To bude hlavné. Ako vieš? Dobre. To je kuchyňa, tam sa varí. Hore sú izby. Počkajte hore. Počkaj. Poď s nami hore, otco. Počkaj. Dobre. Idem na mýtnu hore.
Dáš, tu spím ja? Nie, ty spíš na zemi normálne. Tu spí asi tí, čo chrápu. Ale predtým to tu bolo Máme väčšie. kompresore? To nebolo také veľké. Ideme sa pozrieť na izby. Akých 5 hviezdičkový dom. Ty to schodol neodpadnem? Teraz som to odpadol? Tako. Veď tam sú 3 ale. To sa asi hore nespí. No No aha, tu budete vyspať s kým? s Mirkom. No dobre. Aj s Mik. Aj Miky sa tu tiež zmestí. Hej, hej. Tam je čo? Balkón. Otvor. Okenice, keď chceš otvárať, ona vravela, tak jeden musí ísť zvonka. Vieš dať dole ten oný, to železo a tak. To len na balkón. Nie, sem kúkaj. A teraz je. Tam bolo, vieš, prázdne iba. Taký pletku aký. Ukáž. Dobrý balkón zatiaľ. Treba zamknúť, aby sme ani nechodili. Hej. Otvorili ste balkón? A to treba zamknúť, vieš, aby deti tam nechodili. Dobre, ide za Mirkom. Tu je čo? Tu sa ďalšie izby. Je zima. Či čo tu je? Tam je aj tá pečeň stará. Pečeň? Hej, Tu je. pozrieť. Aha. Som videla. Hej. Aj také stoličky, ktoré my tu nechceme. Ideme. Tu je čo? Tu spím ja. Ale tu je šilu riadna, nie? Ty spíš na zemi. A kuríme, ja, to sú prieduchy more. Tu ideme iba. Tam je dole krb, som videl. Hej. Mirovci, Mušukovci, my a starí rodičia dole. A tu je čo? Tiež balkón. Nie, tu je ona ako kacára. A toto? Požiar a evakuácia. Tu má dračky, ešte dáte. A pomaly po schodoch, lebo sa strme. Ešte tu drevárne. Pozasínať treba. Aj tam. Kosti. Kotlík do drevárny. Voda zadarmo, Mariuš. A tu je čo? Čiže aj to je prepojené, hej? Pozrite sa ľudia, tam máme vodu zadarmo, len tak nás nahali. Ďakujeme pekne a možno to aj vypijeme za rok. RCF? 600 W. Mačko, veď si to zvlášť? Si pána. Z roku pána. No dobre, poďte, ideme ešte do drevárne pozrieť. Vy môžete ostať dnu. Či? Umená si aj dreváreň. Neviem, čo tam je len ľudia. Môj brat sa bojí, že tam behne medveď. Ľahké je to, nie? A tam tudička je kde tiež? Tudička... Kde? Aha. Takže varíme guláš. Pomaličky. Ej, daj. Maro. Práve. A to čistý. Čiže takže čaute ľudia, máme tu aj Starku, aj Starkého. Akurát nám pomáhajú. Oni teraz prišli a je to zatiaľ dobré, je tu troška zima. A fajn, teplý, dobrý vzduch. Ideme vám to ukázať všetko, čo tu, všetko je nuka a tak. Takže ideme vyspovedať Starku, ako sa tu svíti. Starka, ako sa tu máš? No, tak celkom dobré. Som rada a šťastná, že som sa takto stretla na chate. A chcem si to užiť s vami, keďže Miško má narodeniny, má 7 rokov a ide do školy, tak by som si rada užila. Aj sa opiješ? No, tak akože vypiť si vypijem, ale opiť sa neopijem. Dobre, no. Tak ideme vyspovedať Starkýho. Ide môj brat teraz. Takže ideme vyspovedať Starkýho. Starky, môžem sa ťa vyspovedať, ako sa tu cítiš. No? Ako sa tu cítiš? Tu je dobré. Čo? Aj, opiješ sa, alebo Čo?
Opije sa? No je možná. Nie, veď ja pijem šampanské iba. Šampanské. No, dobre. Dobre, daj. A možno vyspovedáme aj druhých takých. A ideme teraz Markusa vyspovedať. Maťo, ako sa tu cítiš? Pohode zatiaľ. Opije sa, ožere sa riadne? Namo? Riadne. Teším. Ideme ďalej. Poď. Hej, zdravali guláš. Iveta, ako sa tu zatiaľ cítiš? Daj, ja ti bližšie. Skvelé, len som bola mokrá trošku, ale je to fajn. Ožere sa? Ani nie dneska, ale Vypiješ. trošku. Možno aj ty nepijem. malo byť stretnutie. No dobre, tak čau. Je to koniec, lebo nejdem veľa hovoriť, lebo je tu veľký dým. Takže chcem sa spýtať, už ste boli na, jak sa to volá, na kadibúdke Bola. a vaše pocity? Je tam smrad a nie som uvoľnená. Asi pôjdem na stojáka. Ja neviem, ako bude cez noc, keď ono bude tma a takomu bude treba srať. A odzadu medveď zahryzne do ruky. Takže sa pripravuje. Robia sa chlebíčky. Takže ľudia, robí sa. Takže ľudia ešte musia prísť. Ako sa to hovorí? Hostia. Zatiaľ čakáme a robí sa tu hostina. Takže sa tešíme, že príde ešte jeden bratanec nám. Zahráme si ešte futbal. Je tu veľká tráva. Pozrite sa. Máme čo tu robiť inak. Máme veľa vecí. Tešíme sa, tešte sa na druhé video. Čaute. A už je tu Robo. Ideme vyspovedať Zuzu a Roba. Prišli nám bratanec. Idem ťa vyspovedať, ako sa tu cítiš. Ako sa tu cítiš? Výborne. Opije sa? Možná. Budeš na to tak, že spať. Neviem ešte, aká bude situácia. No, tak nevieme ešte. Takže, ako sa to cítiš? Veľmi krásne. Dobre si to vybavil. A opije sa? To najlepšie. No, určite. Tvojim narodeninám. Veľa zdravíčka, šťastíčka ti prajem. Lásky a pohody. Nech sa ti Ďakujem. páči. Money. Poď, starka. Tak všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia a aby si sa dobre učil v tej prvej triede, aby si mal samé jednotky. No tak to bude na pečky. Páči. Ďakujem. Babíka moja, ja ťa ľúbim na svete najradšej a prajem ti veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania. Teraz ja. Všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, aby sa ti darilo v škole a aby si bol taký dobrý, ako si teraz a ešte viac. Sa páči? Všetko najlepšie, aby si bol zdravý, šťastný a aby si celú rodinu mal rád, aby si bol dobrý, aby si ti darilo školu, aby si tam našiel peknú fierku, aby sa stal z teba dobrý chodbalista.
No tak Ferku určite nie, ale nevadí. A poď Mirko. Všetko najlepšie k narodeninám, aby si bol zdravý a šťastný. To má. Valenka! Tajmičo, všetko najlepšie k narodeniam, veľa zdravia, šťastia, lásky a nech sa ti darí v škole, nemáš dobré známky. Páči. Ďakujem. To najlepšie, aby si bol šťastný, zdravý a nech sa ti darí v živote. Všetko najlepšie, aby si bol zdravý, šťastný, veľa frériek, Ferky určite nie. dobré známky, aby si mi dal pusu. Teraz. Daj. Marica. Hej. Ďakujem. To je bardzo lepka. Dobre, Babička moja, všetko dobré, veľa šťastia, zdravia, Božieho požehnania. A nech sa ti splňajú tie najtemnejšie túžby a sny. Zuzá, poď. To najlepšie, veľa zdravia, šťastia a lásky. To najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa frériek. Ferky určite nie, ďakujem. No, Miško, veľa šťastia, zdravia, veľa lásky a veľa frériek a peňazí. Ferky určite nie som povedal. Ďakujem vám všetkým. Tak všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, aby si bol dobrúčky a aby si sa dobre učil. No poď. Všetko najlepšie, maminka, aby si bol zdravý, šťastný. Nech sa ti darí. V škole, aby si mal samé jednotky, aj peťky treba. Tvoj ocko mal peťky, tak musíš mať troška aj ty peťky. Nie len jednotky. No. A doma máš darček, aby videli aj ľudia, nie že si budete myslieť, že my rodičia sme nič nekúpili, hej. Že máte bicykel máš a ešte svoj merch. A za chvíľku uvidíte náš nový merch na YouTube kanáli, čo majú MM Brothers. A dajte nám odber. Takže ľudia, ideme pozrieť, čo kúpil. Váša lopta. Daj, držím. Ďalej. To určite budú topánky. Ty mu podrž mikrofón. Môže aj ty dostávať. No to sú asi aj tumy, nie? Áno, pekné. Tumy. Teraz poď ďalej. Počkaj, ja ti tak pomôžem. No, poď. Tam máš ešte niečo. Brankárske rukavice. A ideme na ďalšiu vec. To budú ponožky. Ale ešte tu niečo je. A to je najlepšie. Money. Ale aj... aj takúto mám. Dobre, poď. A potom také veci. Ešte tu ďalšie ponožky. A tu asi slipy, trenky. To je mikina, nie? No, pekná mikina. Tričko. No, tak toto sú len veci. A tebe všetko padá, more. Ale nemôžem za to. Hoď to tam naspäť. Degeš. A neukradni mu. Hej. No, peniaze máš tam všetky. Tu ešte. No. A ideme, čo do školy potrebujeme. Tak. Paleta. Toto, paleta. Nie to mám dať. Naspäť. No, ceruzky. A také veci ďalej. No, tak. Ak chcem ukázať, tak ešte ukážujem. Ako to mám dať, Mitka? Daj sem, no. Aj mikrofón ti padol, more. Takže, ešte môj brat má ešte jeden darček, ktorý sme najviac zabudli. On si ho sám otvorí. A ja už viem, čo tam je. On bude, hádam, prekvapený, bude šťastný. A bude rád, hádam. Takže, pripravený? Šťastný. Ale ľudia najprv si, vyskúšam tú tašku. Na, poď si vybrať.
Daj mikrofón, teď podrží. Co je jaká pekná. A teraz vyber. Nice! Otvor ju, ešte dnuka máš. Vyber to. Nie, stačí iba toto, Miško. A otvor si toto. To máš aj desku, Miško. Ako sa to otvára? Tuto. Tlač. Tu máš ešte havec. Nosík. Peračník. Doska. Vidíš? To krásne. A tu máš aj na na rozvrhy. Ale toto tu môžem aj odlepiť, nie? Nie, to mám na rozvrh. Ja, tak šťastný, táto tašku. No skôr veľmi. Dobre, tak to dáme naspäť, hádam. Nie? Teraz toto čo je? Tu doska? To je vrečičko. Nevidie, daj mi na krbát, nie? Tak ako budeš vypadať. Vydaví. Ramienka. Tam má tu ešte. Ukáž? Dobre. Poď tam. Stále nevidíme. Ale vždyka má ešte väčšiu. Jeda, král. A pristane nádhera. Postav sa. Bude držovanie hry. Filmovanie. 5, 4, 3, 2, hráme. Auty. Auty. Počkaj chvíľku. Dobre merali. A my si nenahráva. Ešte bude druhé kolo. Ježe to tam je a to mama. Sepšíš. Na chvíľku bude aj výmena týmu. Dobre hráte. Posledný gól, výmena týmu. My deti proti veľkým. Gol! Dobre, výmena týmu. Nebyla za polovicou. Nebyl si na svojej. Nie, nebol. Dobre, hrajte. Nebol batný. Hrajte. Dobre.
Takže ľudia, ideme hľadať poklad, ideme dnuka, aby sme nevideli, ideme skladať loptu. Fú, sme na chate a je tu veľká zima.